prevoz finančného účtu. Jako vy ste postavili cestu. Tu ste si spálili. Dá sa má postaviť za úver. Hej. Mám sa zebrať úver. Bol vyrátaný úver. Bol vyrátaný. Áno, ale ten úver sa, nezobral, pretože ste mali peniaze. Tak, sme tam, tak sme tam teda dali peniaze. Z účtu. Áno. Ale z účtu a aj z rezervného fondu podliehajú schváleniu za zastupiteľstva. Ale vy ste si schválili, že budete stavať cestu. Ale my sme ju schválili, že ju budeme financovať z úveru. A vy ste si brali úver, keď ste mali na tú cestu peniaze? Nebolo schválené z úveru. Nebolo schválené úver. To sa neschválené. A v úveru sa nebolo? Bol schválený úver, rozpočet, pri schválovaní rozpočtu. Tých 160 tisíc, čo tam bolo. Plus ešte ďalšie 20 tisíc. Ale to schválené úver, sa vypráva na cestu, to nejmo. Pri schvaľovaní rozpočtu sa plánoval úver a za minulý rok malo sa 20 tisíc istina splácať, 3600 alebo 4000, koľko boli splátky na úroky. To robí zákon prázdno nejakých 180 tisíc. To sa nezebralo. Ale čo by ste brali, prosím vás, pekné peniaze? Ale úver sme troška toľko a mali cifry, že? Ale na čo by ste brali úver, keď ste mali peniaze? To je ako, ja budem mať peniaze na svojom účte, teraz si myslím, že idem, ja neviem, robiť novú kúpeľňu a ja si budem brať úver, keď no, ja na to mám. No lebo tak to prikazuje zákon. Jaký zákon? Pani Žilka, keď môžem... Jaký zákon to prikazuje? O rozpočtových pravidlách. Keď môžem do toho trošku vstúpiť... Pán Husár, nemôžem do toho vstúpiť, nemôžem sa. Dobre, pán starosta, tak mi vysvetli potom, kde je tých 20 tisíc na splátku istiny a 3 tisíc na úroky, čo ste zaplánovali. To je plus? Kde to je? Nie, toto dorežme všetko. To myslím. Jednoducho, odtiaľto sa zebralo 55 tisíc. Z toho už. To podľa schválenú zastupiteľstva. Jako vy ste si schválili, ja neviem, prečo na mňa pozeráte, vy ste si schválili cestu. No, cesta sa postavila. Chvála Bohu, nemuseli ste zobrať žiaden úver, lebo ste mali na to peniaze. Však keď sme schválili tú cestu, určite sume, tak aj to trebalo zaplatiť. Ja si myslím, že... Ale Marian, to ja chápem. Však čo, akože nám ho darúvať, lebo čo, tak trebalo zaplatiť. Na čo máme schválili ešte aj to, že máme zaplatiť, keď sme si to schválili, že ho zostaje. Rozumieš, že to malo... A keď sme si schválili, že kúpime auto, tak víme, že ten starosta to auto musí zaplatiť. Tak akože, na čo máme ešte mu schváliť, že má to zaplatiť, tých 20 tisíc má ich zaplatiť. Lebo to je povinnosť. Prevod z účtu alebo z rezervného fondu podľa schválenú zastupiteľstva. Ale všetko. Viete, rezervný fond ste si... Schválenie rozpočtu ste schválili 160 tisíc ako úver. Dáme v komentárii rozpočtu. Tak nemôžeš niečo naplánovať a potom si to len tak poradku. Ja to akceptujem, že sa to tak... Nikde len napísané, že spalo slupím, že 160 tisíc na úver. Ty si to takto vôbec nabrhal. Tak ste to naplánovali. To je rozpočet. Naplánovali ste 20 tisíc na splátku istiny a pak naplánovali ste vyše 3 tisíc eur na úroky. To je v pláne. Ja, keď sme nevedeli, lebo sme neboli výberové konaní, ja sme boli nevedeli, kde stá cesta. O pola projektu, o milióna pol mala byť v našich korunách drahšia. Až výberový konaní sa tohto znižil. To je všetko v poriadku. A zasa to bavíme o ničom a takým... Však je to o ničom, ako sme Je to o ničom, Pavlo. O ničom. Však 160 tisíc sa naplánovali a môže nie a môže na cestu za mine. A však bolo výberové konaní a vyberalo sa, že cesta bude stať 100... Koľko to tam je? Ja neviem, kde to slaví? Čítam... 109 tisíc. Vieš, záverečný účet, pani kontrolórka, musí vychádzať z rozpočtu. To asi sa zhodneme o tom. Jako záverečný účet, prečo by mal vychádzať z rozpočtu? Rozpočet ste mali správený ako vyrovnaný, áno? 24 krát ste ho menili, áno? 24 krát ste ho menili. Čo, ako proste, vy ste nemuseli zobrať úver pre obec, čo je veľmi výhodné, a postavili ste cestu. Dobre. To je v pohode. Ja hovorím, že tu bolo naplánované, že sa zebere 160 tisíc eur, splátka istiny 20 tisíc, úroky z úveru 3685, dokopy to robí... Ale čo nás to zaujíma, že to sa plánovalo, že... To bola plánovaná investícia. Sa spraviť z úveru. Ten úver sa nezebral, zebrali sa z iných zdrojov peňazí, ja hovorím, že... Nie zdrojov, zebral sa z úveru.
Pani, ale problém je v tom, že vy ste naplánovali splátku istiny z obecných peňazí. 20 tisíc. A naplánovali ste splátky úrokov 3600, neviem koľko to... Počkaj, Marian, niekto dopoviem. Pardon. Naplánovali ste to, to znamená, že tieto položky musia byť v pluse. Plusové položky. A ja som mali plus, že tých peňazí sa ani nečerpali. No pretože sa to neminulo. Ani sa to nečerpalo, ani sa to... Nič sa to nerobilo. Ja som ho bolný, keď sa ani nezobrali. Sa úver nezobral. Tak čo majú byť rozpočte? Ale nebudete si pojiť s dojmami. Jedna vec je, úver sa nezobral. OK, v poriadu. Áno? Ale vy ste na splátku istiny z obecných peňazí naplánovali 20 tisíc eur mesačne. A keby sa bol na úver? Ten úver. To bol na úver. Aby sme sa rozumeli. Ale keď sa úver nebral. Ale toto boli obecné peniaze. To neboli obecné peniaze. Ja, to boli peniaze v banke, ktoré sa plánovali, sa zobrali. A keď sa nezobrali, tak sa použili peniaze. Neboli obecné peniaze. Ale vy 20 tisíc, čo ste naplánovali, splátku istiny. Ani ti neboli obecné. To bolo naplánovali. A čo, zo vstupu sa zobrali? Kde, Marian, ako z čoho to malo ísť? Ako z čoho to malo ísť? 20 tisíc. Však kedy sa bol zobral úver, tak už obecný. Ale keď sa úver nečerpal, tak nebol ničo. Ale boli plánované, Marian. Však plánované mohli. Plánované môže byť. Však naplánované si môže povedať, že si kúpiš Boeing, ktorý ti zamení koľko. Ale keď sa to neuskutočnilo, tak čo to, čo s tým je? Čo ako to, ako rozmýšľaš? Však naplánované to mohlo byť. Keď sa bol zobral úver na tú cestu, tak sa s tým... Tak sa to plánovalo, že sa bude brať úver. Ale keď sa úver nebral, tak... Nebo sa nevedelo, či bude mať svojich peňazí na úver, alebo nebral. Áno. Keď nebola na udalosť, nebude na účte peniaze, tak sa zoberie úver. Ale pokiaľ sa úver nebral, tak sa platilo z toho, čo bolo na účte. A z rezervného fondu sa presunulo tých 17 tisíc. Ja rozumiem, odkiaľ to išlo, Maria. A jaký bude problém? Odkiaľ to išlo. Však on nikáto peniaze nešlo. Ešte to malo prejsť schválením zastupiteľstva. My sme sa tu prosím čas začali filozofiť. Tú cestu. Áno. No však ste si uzmanili. Ale musíme zaplatiť. Presum 50 tisíc. Presum sa neschválil. Jak to, že sa neschválil? 20 tisíc sa schválilo z rezervného. Áno? A to, čo ste mali... Čak keď na účte, že sa má na tom schváliť, čak keď sa cesta postavila, tak to treba zaplatiť. Tak čo na účte sa to zaplatilo a chýbalo 17 tisíc, tak sa schválilo, že z rezervného fondu sa zemrie 17 tisíc. Jaká logika, že to je ináča? V tom prípade teda sa nemusíme ani chodiť. Ale na, prečo? Však keď si nás schváli, že mám kúpiť stoličku do ryti, tak na čo mám jemu schváliť, že môže dať 15 eur za mňu? To je ako jaká logika? Čak keď schváli, že mám kúpiť... Lebo aj 5 eur, keď sa menia jednotlivé položky z položky, tak to schváli, že mám. Keď si mám, čo objednáme a spraviť nám to, tak to musíme zaplatiť. Ja na čo mám o tom, akože rokovať tu 2 hodiny, že však ty čo išli z účtu, to je poriadne, ty sa zaplatí. A čo išli z rezervného fondu, ty sme schválili 17 tisíc. A prečo sme neschválili z účtu? Marian, problém je trošku iný. Problém je v tom, že podľa zákonu rozpočtových pravidlá obce... Môžeme zbyť do roku schváľovať 50 tisíc na cestu a zbytok z rezervného fondu, môžeme to spraviť? Ale to je maličko zmarané. Je to maličko zmarané, ale hľadne nie sa oni. Je to porušené rozpočtovej disciplíny, nič viac. Vy, Pavel, vy len filozofujete a mudrujete, rozumíš ma, ako... Normálne človek sa vedte ma nepozastaví, keď nemáte robotu. Takéto sprostosti, tak tým všetko, to sú voloviny, čo toto vyprávajú. Všetky sprostosti. Takýto vec sa obera taký maličí. Toto sú není sprostosti, toto sú obecné peniaze. To sú obecné peniaze, ale však keby tie obecné peniaze, keby si mohol zebrať tie peniaze do bačku, tak prosím. Ale však idám za tú cestu, keď sme si vyobjednali. Marian, môžeme... Dobre, môžeme to spáliť. Nehovorí, že sme to nevolili spáliť, že sa tu zaplatí tá faktúra. Ale akože... Môžeme ešte... Je to akože... Podľa zákona rozpočtových pravidel obce, aj podľa štatútu obce, pán starosta môže vyplatiť 3 tisíc eur, do výšky 3 tisíc bez problému. Áno, nepodľa to schválenie obecného zastupiteľstva. Každá jedna položka na 3 tisíc spodlieha schválenie obecného zastupiteľstva. To je poriadku, ja tam neberiem, bude sa to dodatočne schváliť, to je jedno, ale nevidím to žiadny problém. Problém je len v tom, že sa nezbýva ruka, že sa to zbalilo, a však to jednoducho trebalo zaplatiť, tak sa to zaplatilo. Nie, problém je v inom. Problém je v tom, že sa to robilo za vašim krktom a vám to vôbec nevadí. To je problém. Nič sa nerobí za vašim krktom, však... Marusa, a odteraz nemáš slovo. Neudelaj zvoky slovo. Podľa štatútu obce sa občania majú právo vyjadrovať. Nemajú sa počas interpretácia sa odvedia. Podľa štatútu to nie je pravda. Nemajú právo. Podľa štatútu obce. Nemajú nejakú právo. Podľa štatútu obce. Štatút je základný zákon obce. To je základná norma. Podľa štatútu to majú právo. Toľkoľvek sa môže. Neexistuje.
Halo, takto ste sa smali, keď na matriku, keď vyjavu zubar, tam budem ešte. Takto ste sa smali. To ešte ani budeme na to. Ešte ste sa vládu mačo? Dojdi ten izrad. Ste sa opýtať, že ste sa vládu mačovský počík. Počkaj. Na tie vydávku ste tam na kultúru bol 5000 eur. Ten izrad ten izrad, že na tým mali debatu. Kultúru 5000 eur? No, však počítam, že kultúra. Rozpočet 5320, skutočnosť 5080, 5008. Čo tam ide do toho? Keď palo, že malo na kultúre, to však 5000 nakúpil. Hned ti povie. Kde si je to rozpísané v hodnotiacej správe? Nečítal si, čo? Čítal som vás, čo som rekel, že všetko trebujeme podať do sediačkej hledu, ale sa pýtam, je to 5300 eur. 1872. No. 4000 budeš mať podľa mňa len energie. Ja to je z energie. Aha, to je zo všetkým. Na nejakých, na akcie máš kvôli nejakých 800 eur. To sa nepotrebujem, tam ide energie do toho, do kúpy. Takže tam nie je žiadnych 5000 eur, 800 eur za reálne vie. Dobre. Dobre, další. Ešte som čo si chcel. $72,000 prebytok z rozpočtu, z hospodárenia. Z bežného, áno. 72,018,46 eur. Čiže príjmy boli vyššie ako vydavky o 72,000. Pastuchovi sa dejú zázraky, musím pochváliť, vôbec aj hospodárila. Takto mal ako minulé roky hospodáriť. Prečo? 70,000 na šupu za rok ušetrených. Ale veď máte kapitálový rozpočet s minus 127 eur. 127 eur. Ale to je iná vec, to je iná vec, samozrejme. Ale jaké však, vy ste na nule. Vy ste si ešte museli požičať z toho rezervného fondu. Ja rozumiem, ale keby sa nebola tá cesta robila, keby sa nerobili kapitálové dávky, tak my sme prostredili plusovi. Minulý rok ste boli 56 tisíc. Posledné roky sa nám dali. Dúfam, že by čo ma prežiš premii a svoj ľahký urmeni. Ale problém je, že v predchádzajúcich rokoch to nejako haprovalo. No hrali sme. Nie, ja neviem, či ste hrali, ale niekde, ja neviem, ja som tam pozeral, tam boli slabé prirastky. To až teraz posledným dobu. Sada kúta, máme tu láhec. Oni Roman kúpil láhec, ako tam kúpil mi rok peniaze dávať láhec. To nemám kam dávať, mám úplne oné. No, a tak ty peniaze čo dáme, čo ja ti to dám. No, to sa ste ešte mačo. Kúpna zmluva medzi Romanom skladaním a manželkou, to je tá cesta pod Jasoš. Tamto mal každý, kto mal kúpnu zmluvu. Pred sebou to mal, áno. Urmili sa po odcu, hlasilo to je čo dám. Je to vypracované. No, to práve to bude. Aj prečím to boli pracovaní s vám. Martom, či môžem schváliť takto zmluvu? Ja mám očiteľu výhrady, ja som povedal už aj minule a mám stále jednu a tristú výhradu, no. Že bolo by dobre spraviť odhad, zavolať znalca, nech spraviť odhad. Ten odhad je dôležitý aj do budúcnosti. Paolo, môžem sa ťa opýtať, na základe, na čo chceš udelať odhad, teďko mi povedz. Aká je normálna cena? Dobre, pod kultúrach ste odsúhlasili babe, tam 4 eurá, áno. Ja som to kúpil za to, čo som to kúpil, za toto predávam obci. Lebo kdyby som dal vašu cenu, musím z toho odvesť dáň. A keď sa obci neľudia, keď ty takto špekuluješ, už to taháte 6 mesiacov. Ja som za tým kopu dovolenky minul, vy si nevíte predstaviť, čo to je, Paolo. A keď budete takto, ja to spáhnem a budem požadovať, aby obec odstranila vodovod, aby obec odstranila kábel, čo tam je, aby obec odstranila plyn a aby obec odstranila cestu. A vy mi vás to podstatne drahší. A ja už nemíním dále čekať, ja v tom mám svoje peníze a jestli tebe, že máš niekde 5000 eur a že ti to nevadí a
Za každý mesiac budem požadovať, aby ste mi zaplatili nájom. Za tú cestu, čo to furt odtavujete. Však Boha vášho, čo vy si myslíte, že dokedy ja budem čakať? Dalších 100 rokov alebo koľko? Keď špekulujete takto dobre, ja to stavujem, ja to stanem a budem požadovať od obce, aby tú cestu zlikvidovala. A týmto pevna končí. Lebo ja mám pozemek na dve hrubone a hovno z toho ja mám. A hovorím ešte jedno, ja požadujem len koľko, čo som za to zaplatil. Ešte keď si tam naučujem ja svoje náklady, ktoré som mal do toho, tak potom neviem, čo budete robiť. A keď sa to bude takto ďalej dávať, tak ja si nebudem súhlasiť a budem požadovať podľa zákona. Vyhlásiť to za černú stavbu a obec tu bude stať podstatne vácej. A som zvedal aj potom, ako ty zohľadíš, ak si to zaplatíš ze svojho. Lebo za každý to máš len čistý. Jak aj svetlý, čo si netom prišiel pred chvíľkou. Že, jak je on, mal si prísť tým, že jak je možné, že ja som to tež prehľadol a ja sa tu všetkým ospravedlňujem a mal by sme to dať na poriadok. A nie, že ty si prišiel a všetký si osočil. Jak je to možné? Ty máš vždycky taký bohovský prístup. Čo som ja prehľadol? Neviem, čo rozprávaš. O tom, čo si vypravoval na začiatku, že jak je možné, že ste neschválili ústnesením to a to, kde si čosi. A teď tu vyprávaš zase na toto. Ty chceš odhľad, tak si ho zaplac a budeš platiť potom aj ty nájomné a tak dále ty zmluvy. Nie jedna z toho, jedna z obcov. Však dobre, ale ty si to napadol. A ja už mám to odcov. Prečo si to nenapadol pred 6 mesiacma? Prečo si toto nepovedal pred 6 mesiacma? Tá zmluva stala, vypracovanie tej zmluvy stalo peníze. Po niekomu sa zaplatí, má súpať, budeme postupovať takto, dáme mi. A ne, ty vždycky dojdeš nejakou hovadinou do piče úplne na konci. Prečo si to nepovedal na začiatku, keď sme toto všetko vybavovali? Mária, nepravda, čo sa to je jeho názor. Pamätáš? To je jeho názor. To je zapisný, čiže ja som povedal povedal. Ja hovorím, tak sme zase hovorili aj koľko sú ceny pozemkov pastukové. No. Jaké sú ceny? Mohlo by to, keď to nie bylo. Jedna vec je, že ste to schválili, tak akože ty teďkom znova do toho vrtaš. Bolo to schválené, keď už máte len schváliť zmluvu, že v tomto provedení tak a tak a hotovo. Lebo už ste to schválili, si nájdi tam tie ustanovenia a už ste to schválili už nie minulú, ale už predminulú. Na základe toho starosta konal, tak ako konal, pretože ste to tým poverili. A teď už to máte len odsúhlasiť, že či súhlasíte s takúto zmluvu a či to platné, neplatné, tak dále. Utri si penu, oni ti to schvália, oni to minule schválili bez toho, že by som to schválil, ja som povedal o tom odhade predtým. Oni ti to aj teraz schvália, ja hovorím to isté, čo som vtedy povedal, že by bolo dobre ten odhad spraviť, aby sme vedeli do budúcna, lebo ty hovoríš, že koľko? 4 eurá za meter štvorcový na tej ceste. Teraz ja sa pýtam, pred mojím domom, to je v zastávanej časti, intravilány, koľko ja dostanem do toho? No, a ty hovoríš, že spraviť odhad. Tak, hej, tam je nejaký odhad, ako je pete bolo. Správne, ale tam už budeme vedieť, že ako je v takej časti. Ale to sme hovorili aj. A čo ti to pomôže? To sme hovorili aj tedy, keď sa kupovalo podkultúrny správny odhad a je to zbytočné, lebo to zaplatíš trhovej cene a nezaplatíš to podľa odhadu. Keď ti ho tak strčí do balot, keď ti ho povieš za to 6 eur, tak musí dať 6. Presne. A keď ti to nepredá, tak to nepredá. Čau. Počkaj, ono je to trošku iné. Dá sa to vyvlastiť, musí odhadca povedať cenu podľa zákona a cenu trhu. Musí aj jednu aj druhú vyšť. A keď to dáme 4 kurny, 4 eur za metr štvorcový 8? A podľa ja, času? Ja neviem, ja som nie je odhadca. Ale sa mi pozeraj, že sme sa to bavili, my sme na internete. Ja som sa o to vyvlastiť. Aké sú trhové ceny? Presne, a nejaká je vodita, kuria, taká. Mesiac dozadu ja som platil za nejaký Peter Zapa. Je za koľko mi spravil odhad? Dával to za koľko? Za 100 eur. Za menej. A je 100 eur pre obec veľa. Aby sme vedeli do budúcna, Marian, lebo toto není posledný. Prípad. Není posledný. Čak som to hovoril už. Čak som to hovoril. A keď príde niekto a bude vstúpiť za 25 eur, tak čo budeš robiť? A čo spravíš? Keď my si povedal, keď sa však oni, ten, jak sa volá, Red Capital 15 eur, dovolili sme sa na 12. No. A keď sme boli mali hodat, tak čo, keď bude 8, a keď bude 8, tak čo spravím? Správte ako chcete, ja, toto je často, toto je bomba do budúcna, správte ako chcete. Ja som tedy hovoril, že tú cenu nenadvíjme, lebo budú pýtať ďalší takisto. Tak som to, tlačil som to, či na vás dole. No. Ty ešte môžeš postaviť na tom, že jestli ja vám to predám za tú cenu, ak sme si dohodli, no, tak sa môžeš ocenkať ľudí, že keď sme od skladaného kúpili tú cestu za toľko a toľko a tam bola plyn, voda, kábel a všetko možné, áno, tak a tá cesta je zakreslená
tak jak sme sa dohodli, že pol metra, a berete mi meter z každej strany, kurva, ja to tam chodím kosiť, ja to tam chodím v poháre zbírať, prázdne fľaša všetko, ja sa zjali, jak potom sa opäť zachová, keď to dostane do svojho užívania, jak tú cestu uvede, do akého stavu a tak dále, jak sa budem starať. To sa dá zvedavý. A to hneď potom na ďalší oné navrhnú, aby sa teda konalo v tej ceste, pretože keď sa tam niekomu niečo stane, tak... Ja som si povedal svoj názor a nič. Dobre. Ja ti hovorím, že môžete byť ešte radi, že to za... Ja som to za... Za koľko som to kúpil, plus sú tam náklady, čo boli plány, geometrický plán, hneď to zabezpečiť. Ja bych za to musel odvieť daň. Ja keď som není vlastný deliak 2 roky, ja bych musel za to odvieť daň. Čili ja to predávam len za to, za čo som to kúpil. Takže keď chcete, ja ti říkam, vieš, ako obec môžete na tom vydelať. Pretože keď, ja, keď ti tam dojde odhadca a dozví sa, že tam je voda, plyn, a že to je cesta a nie je obyčajná ona. Ale to, začme to milé predberali. Miro hovoril, za čo to predali, za to doma kúpeš. A my sa to tam bavili, Miro to potvrdil, takisto. My streláme od pasa, ale to, možno, že ho by ešte dostal viac? No však, a čo ty čakíš? Ja som nie do budúcna. Ale ja už nevidím, kto si čaká. Ideš prosím obce potom. Do budúcna, keď už nebude pýtať 30 rokov. Ale znamen, že proti kurde, že sa nejaký... Lebo jak hovorí Roman, keď sme dali teda 4, už ti nedáme 5, dáme teda 4. Aj keď to bude 8. A keď on povie, že teda ja bol, tak ty to nedá za tých 8. Čo spraviť potom? Tak si to nehajme. Aha. Ohrať si to. Aha. Dojdeme k tomu, počkaj. Počúvaj. Ja ťa z toho vyvedem, jednoducho. On keď si to ohradí, bude veľký kúsel. Tá ide poslužné. Ty keď si ohradíš ten svoj kúsel krížom, tak tá zežerová stopánka má aj s teba, ty budeš kvôli domov vrtulníkom. No, to je druhý prípad, kamarát. Vieš, ale tam sú aj pozemky. Není to isté. Ako by šta? Ja keď si ohradím na Horcinách, pred mánku, tak budeš kvôli kade. Vrtulníkom. Ja nechám teba prejsť iné až Benprice. To není inšie. Ale on keď si ohradí celú podlžke, tak neprejde nikade. Rozumíš? Tuto je to tak, na Horcinách napríklad na každej ulici, ja nechám teba prejsť iné a suseda. Rozumíš? Tak. Nemusíme si vyplácať, musíme som na vyplatiť, jeho vyplatiť, teba vyplatiť, na čo? Tá to má nejaký cesta krovietrova, čo je tá 6 alebo 7. Takže to je iný prípad. Ale to je iný prípad, lebo to je pozdĺž pozemku. A zoberte si pri nás no. Od... Vlado, keď sa ohradí, tak nepojete čo? Na obci nepojete ani keď, ani ja. Ani sa na obci nedostane. Dostal Geona, povedala mi, toto potáto je vaše potáto, si môžete odhradiť a starostá... No a kade byš to jednou? Tak som my sme povedali, nie, ohrad si nám sú obce, ktoré... Marian, Vrado, ohrad, zostáme sa dobrať, dostaňme pokoj. Marian, sú obce, ktoré nechci... Tak nie, tak... Ale obrovské problémy, obce... Čo sa máte, obce problémy? A však keď to príde takto v globále, že budete každý vyplatiť za cestu, tak sa dohodne tu to, že každému sa vyplatí rovnaká suma, dovidenia, že príde to. A nebude to musia kvlácať Vladovi 10 eur, tebe 6 eur. Ale on povie to isté, čo on. Čo? Nesúhlasím. Však nesúhlasím, ohrať si to. Však ti to hovorím teraz. Ohrať si to a to zoberie s dopakami. Čo by to ohradil? Rozkope toho? Tak nech to rozkope, na čo? A kade budeš chodiť na domov? Martin si to ohradí, križom a povieš kade. No, múdry radil. Jako je to spálené, prosím? Dobre. Mi to je jedno, spravte si, jak chcete. Ja do konca tohto mesaca, keď budú mať nejaké one, ja tú cestu zavrú a konec. A pôjdu nás na súd, dám to vyhlásiť za černou stavbu a tak dále. A potom sa už aj zariadí. Nehnevajte sa na to. Od minulého roku to vyvapujeme. Aby niekto čak... Vy to by sa dostal tu roky v banke, alebo čo? Je to spálené. Je to spálené, Roman. Dobre. No. Zavolajte mi, kedy mám dožiť na podpis aj s manželkou a dorobím. Dobre. To je návrh plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolátora pôdu. Dobre. No. Ideme ďalší bod, kde to máme. Voľba riaditeľky školy. Viete, že prebehla riaditeľa školy. Viete, že prebehla voľba riaditeľa školy a bude aj prihlásenie, kde jeden volák pán z Nitry. Učiteľ a táto robila na Trnave, na krajskom zaškolskom úrade v Trnave. Bola vybratá z riaditeľa školy pani magistra Mária Šimunová. Myslím, že z Leopoldova je to všetko, ne? Z Leopoldova. Tak táto bola vybraná
Samozrejme, gratulujeme, ale sami trochu nerobí ten spôsob, ako ten pán učiteľ z Nitry bol prezentovaný na úvod. To bolo pod úroveň, to, čo zasa robila, to vy ako oko toto robíte, chudáku ešte aj nebo ste ho špinili cez jeho mater a neviem, čo to je. On bol prezentovaný na internete v denníkoch agentúra SITA, denníku SME, denník X. Aj Husár tam SITA zavolal, vy ste zavolali SITA, keď to zaviete už SITA došlo tuto, keď to očuje, klame, potom už agentúra SITA tiež napísala. To treba rešiť. Ale chválo, ale na denníky napísali, a keď na teba bude, čo to bude, ja ti čo poviem toto. Že aj táto budúna Sparkera, pani učiteľka, mala otca takého čoľovej problémovi, alebo manka problémovi, tak napíše, tak taká učiteľka ste už naše deti mala mater, tak mala otca takého. To máme to vypísal na internete a na stránke. Ja to o čom to je? O čom to je? Rozumíš ma, Pavel? To nemá konca. Ja som tam nevypisoval, ja som to povedal. Dobre, na rade školy. Dovolíš, ako predseda OKA, ti poviem dve myšlienky. No. Prvá myšlienka, povieš mi, keby si ti dal príklad občanom obce, že musia čítať sa našu stránku. Čo ti môžem? Či musia čítať našu stránku. Keby si dal príklad? Ja som že mal dať príkaz, či čo? Nerozumiem to aj tak. Kedy si dal príkaz občanom obce ako starosta, že musia čítať našu stránku? Ja ho nečítam. Ale ja ti to povedal... Neukáte otázku. Otázka bola jasná. Kedy si dal príkaz občanom obce pastupov, že musia čítať našu stránku? Keď si taký príkaz nedal, tak nemáš právo kritizovať našu stránku, pretože tú stránku číta len kto chce. Kto nechce, nechodí tam. Ja ako nemám právo kritizovať, keď sú tam klánstva, cigánstva, svičstva. A druhá vec, to, čo sa tam písalo, písali to prispievateľe anonymne, ja som tam nie svoje stanovisko vyjadril, ale to, čo sa tam písalo, je všetko na internete. Však keď to je na internete, to je na internete, to je to svičstvo. Keby aj direkt mamka bola, jaká bola, tak si to nemôže. Bože, ty môžeš za svoju mamku. Keď to bol na internete, rozumiem. A ty môžeš, aké máš pozadí rodičov, no koho tebe vy? Marian, ja som to povedal na rade školy, nebude to rozprávať, on bol priamo aktér toho škandálu, ktorý sa tam dal. Priamo bol zainteresovaný. To nebolo niečo. Ale to nebolo... Povedal, že ani tá rada školy nemala byť, lebo rada školy mala jediný cieľ poukázať na jeho mamu. Ako, ja som povedala minule úplne náhodne jednej kolegyne, lebo sa pýtala, prečo tá žiačka má solovú štvorku z nejakého predmetu. Ja som povedala, že no, lebo má takého drzého brata, ona je jej sestra. Ako, a oni to nepochopili, oni, že tak to asi nie, že čo to vypráva. Ale to som im len chcela ukázať, že asi takto prebiehala, lebo tá pani mala svoje... by som povedala, proste ona by to prešla aj bez tohto, aby... Aha, bez tohto, všetko prešla. Ak by škandál v branči v škole, bol v branči v škole, tento jej syn by bol v škole niekde v Nitre, tak to nemá samozrejme nic povedať. Dobre, ešte jednu by som povedala, aj na mňa sa napísalo na internete a keď som počúvala, čo sa písalo na tú mamu, Detto by sa mohlo napísať, Detto úplne to isté na mňa a zasa mi nespravodlivé, aby môj syn bol za to niekde neprijatý do zamestnania, že na mňa sa píšu veci, ktoré sú vymyslené. A keď bude aj pravdivé, tak poviem príklad, ja môžem zavolať mamku, že ona bola čo vyviedela, alebo volá... Keby mi nebola zavretá, keby odsúdená, keby čo spravila, keby sa nemohla. Len keby tento kandidát, jej syn, bol na jednej škole. Samozrejme, to nemá súvisť. Ale on mal registrér, Pálo, on mal registrér trestov čistý. Však ono na ňom sa číta, či má registrér čistý, nie na jeho materiu. Tak ide o princíp, on tu špinavo, že sa to vypíše. Toto je tá špinová, ja si myslím, to... Ty tiež nemáš ako zapkať za banku. On keď tam bral, bol zamestnaný, ešte bral plat za školníka, pri tom školníka, že nevykonával. Jako to ty víš, či ho vykonával? Jako že to? Ja som sa ona to pýtal. Pýtal to renomovaný denník. Dobre, teraz povedzte mi prosím vás, o čo vlastne ide teraz vám? Chcete spochybniť rozhodnutie rady školy? Nie rady školy. Tak potom o čo ide? Že na tej stránke obrátora pošpinený a nemusí to byť. Však
nemusel počuť, že čo tam písali ste. To, čo sa tu takto... Takúto špinavosť tam nájde, to máš nevýma. Tak si mal zobrať počítač, mal si zobrať internet, tam je sita, tam sú renové jediky, oni písali o tom. Oni písali o tom. Tak mali si to nejak tieto sita, nemusel to dávať na vašu stránku. A však ty si správce tej stránky, keď tam takúto bolo napíšu, tak to vymaže. Ja som nie správce stránky. A čo si, však ty si to povedal, ja nie. Ty si šiel tam píšu. Ja som nie správce stránky. Ale dobra, ani jeden písov sa nemá. A prečo by sa... Tak to potom je dobrá doba stránka. Keď sa tam handlivé bolo nepravdy... Prečo? Ne, však, prečo? Keď tam vláda napíše... Tam je upozornenie. Keď tam vláda napíše... Každý, ktorý si tam píše... Tak tam, rešte, tak tam robte, čo stete, tak si to nehaj tam, nech to tam funguje. Už som očil takú pozvánku, že tam budú možno tí, čo tam píšu, chodíme tých rukácov, čo to majú pre tých bláznov, že to je taká stránka. Prosím, no také to nie, keď tam všetko sa počíta. Tak voláš, správca by toho má vidieť, čo tam je nepravda, ja alebo... Ja by si, to máme správcu. Však tak ten by to má vymazať, čo tam je nepravda. A nie, že tam písať takéto všetké blbosti. Podľa logického rozumu, keď jeho mamka voľačo vykonala, tak on za to bude postihovaný, než jeho mamka voľačo vykonala. O to ide, že špinaní... To bol za komunistov, možno ty si to praktik. Rozumieš, ty máš tú školu, no. Veľmi sa to postihovali ešte aj deti za komunistov. Veľmi jednoducho to môžete eliminovať. Stačí na obecnej stránke si založiť kolónku príspevku občanov a hotovo. Ale ja som poďme ďalej. Ako teraz to funguje, že kedy ona bude vymenovaná, alebo ako to funguje? No ja som jej poslal, že akože vyhrala, Niekedy počas letných prázdnin vlastne si odovzdáme všetky, aj dokumenty, aj inventár. Tak mám taký dojem, že 30-dňová lehota je stanovená zákonná, do ktorej musí zriadovateľ. Však ja som rozhodnutie rady školy. Jasne, to robím. Teda ono vieš, čo bolo úplne urobené, že to nebolo to, tak dovolte mi, ja som tu pani vydevedel toho pána, som aj nevedel toho, čo tu na tej škole bol stejný, ja som aj nevedel túto pani, som lebo tá si nosila osobné prihlášku, táto pani Šimunová. Teda ja mu samozrejme gratulujeme teda k zvoleniu, dúfam, že bude robiť pre blaho našich detí a pre blaho obce, s tým, aby sa škola prvrady zachovala, aby prosperovala, nie aby táto deti utekali, či aj im preč, a potom každý deta dojme o 60 000 korún a potom sa budeme dohadovať, dajú deska preč a potom budú požiadavky, pretože dajte nám, rozumieš, že deti budú inde. Čiže nech sa aj práca darí a teda my dúfam, že aj bol teda spokojnosť, rozumiem, a teda akože dúfam, že sa nebude špiniť, tak jak sa špinila pani rajiteľka, a tie by som ste zároveň podakovať za rajiteľov, ale tesadrokovej práce, čo robila pre školu, aj pre obec, pani rajiteľka, ďakujem vám. Mene občanov, myslím, že aj poslancov, väčšinu poslancov, väčšinu poslancov, a ďakujem za tú prácu, ktorú ste vyvádzali. A že ste odvolali týmto špinavosťam, ktoré sa robili. No dobre, to sa pere na vedomie správa, áno, to je za to, aby som zemlal na vedomie. Dobre, ďakujem. Matrika. No, tam sa môžu vrátiť o tej matrike, tam by boli voľné, ako som rozhodl. Viete, že matrika, matriku máme v Lovoci. A môžem povedať, že môžete na to poďakovať pani Husárovej, pani Sojkovi. Na poslom zastupiteľstve, keď sme tu boli, keď som povedal, že... Nie, Husárovi, ne. Aj jeho. On? Písal stážnosť na matriku na inšpektorát práce. Ja som písal. On na inšpektorát. Ja. Ty si na úvodnú radu to nám písal. Áno. Tak, a on písal na inšpektorát práce. Vy to tu povyšete druhát. Ja zase vím to. To zase nechaj na čo hovorí, to hovorí. Padol sa na inšpektorát práce, ja si dostal odpoveď po vece. Zimtu trojí. Nepamätám sa už. No nič, všetko bolo v poriadku. Vy sa to povedali, pane Bršiak, vám Marovi, ja robím matriku. Všetko bolo v poriadku. A tedy sa Pálo Sojka, ona Marovi, ešte ja robím. Zabôžu na tebe, a druhá sa takto smáli. Spomňa si Pálo. Stavu ja to živo, to mám predočo. Rozumiem, ja tiež rozumiem. A vidíte, zastupovala špinavosť, ja aj rozumiem, nič nebolo porušené. Na základe toho, ktoré ste udali, sa Alena vzdala. Zdala sa toho, rozumíte, na základ týchto vás bol. Ale čo bol dôvod? Prečo? Veď keď bolo všetko v poriadku, nebolo. Tak ona to robí, aby ma nám vyšetrovali všetko. Ale nená sa osočúvať poď ako. Poď, dávaj to, aby sa na to nevie, aby stále to čo vládo. Rozumíme. Vrátime sa naspäť, čím to začalo. Ukáž, kedy podala Alena výpoveď. Rozumieš, matriku môže viesť aj pomimo. To s tým? Nie, ona povedala, že matriku bude robiť. Matriku bude robiť.
Matejko bude aj Selánovi, aj Kondila. Po ukáži v januári, koncom januára bolo výberové konanie s tým, že Alena odišla. Prišla nová pracovnička. Ukáž mi, kedy Alena dala výpoveď. A my potom, prečo nebolo do výborového konania na novú pracovničku daná podmienka Matrika? Jako? Keď sa to robilo na iné miesto. Poďte, za vaše škúsenosti robíte tieto veci. Poďte do šerta. Počuj. Zbytočne toto. Dočuj. A po druhé, pardon. Počúval si, čo som hovoril? Počúval som. A počúval som. A čo? Matriku môže robiť aj popri druhom zamestnaní. Máme pán sused, zákon o matrikách hovorí jednoznačne, že matričné akty a úkony sa majú robiť v úradnej miestnosti zabezpečené. Áno. A nie doma. A jak ty víš, že to doma robí? A však to bolo znamenie. Čo bolo znamenie? Telefónne číslo na ňom a robilo. Však a dojde sem na ňom. Však bolo na číslo domov, aby je zavolali, však keď tu nerobila. A keď má rodeva, ako sa mohla? Však má na vychádzky. Však má na vychádzky, ote sa ten... Zasa smeš. Vyberiem ti na tom smeje, pane Bože. Vrátime sa k jadru. Ukáž mi, kedy bola daná výpoveď, ale no. Dátum, ukáž mi, kedy bola. Dá mi to bola, dátum, a čo ukáž mi to? A čo by som tiež ukázovať, čo otá hľada? A prečo nie? Nie, sa ťa poslali. Ale čo to? Ja hovorím Matrike, čo mi toto vyprávala? Ja sa pokračovali. Ja sa odnávam ešte zbať. Ja hovorím, že tam je to jadro. Nie, nie. Vy ste už minili ho hovárali, preto sa to vzdala. Takto to je všetko. Pretože ona neodišla. K 30. januáru. A keď to je ten problém, hej? A keď odišla? Neviem. Ja ti hovorím, že neodišla k 30. ako to bolo vtedy povedané. Počuj, Pálo! A však to je výpoveď, keď to je jedna vec, druhá vec, môže čerpať dovolenku a odíde inému dátumu, nie? Ja neviem, aký je dátum tam, ani ma to nejako, že môže zaujímať. Pán Rusa, a výpoveď aj začne prídaš, keď skončí penku, a môže čerpať dovolenku, nie? Pán Rusa, povedal si... Ej, posledný dátum, keď dala výpoveď, aký to je posledný dátum? Pán Rusa, povedal si voľa výborové konanie na matrikách. Povedz mi, Kera žena sa pôjde robiť, rozumíš ma, aby na obecný úrad aj mala aj matriku. Čo mi povedz? Čo mi povedz? Doma matriku musí robiť na obecnom úrade. Tu jedna matrika je v Horných Otrokovcách. A je šťastný, že vyšetalo roboty v Hrovci, aby zebrali matriku. A čo ľudia? Cez právnika, cez primátora. A teraz? Eva Kukučková z teda hovorí, Laco, ja tam do Otrokovic berem. A čo si predstav, pán Husár, že by chodili naši občany do Otrokovic? By som napísal, hýbajte za pánom Husárom a všetko majú tu na svedomí, že budú naši občania sa do Otrokovic. A čo sa... Vy to máte dva na svedomí. A ja by som tých občanov poslal za tebou, aby sa ťa opýtali, prečo si zrušil školenie pani Blštajnú. Lebo Marokova nebola chodiť na školenie. Teraz je tu prítomná. A prečo si jej zrušil školenie pred skúškami matričnými? Nie pred skúškami to nebolo. Ale pred skúškami. Marokova nebola chodiť. Také Marokova mala Marokovic. Ale na keď narodovala malá marodeča, teda tu nerovnaký, ne? Ale mohla to robiť? Čo ty? A ona tiež mohla. Ja som to školenie absolvovala počas penky asi 3-krát alebo 4-krát a bolo to v rámci vychádzky. Od 9. do 11. No, školení bývalo od 9. do 11. A vy ste teda ako letecky prišli, keď od 9. do 11. máte vychádzku? Čo vás tam zahazovali za helikopter? Ja som mala kontrolu. Pán Stavrsta, otázka je, prečo si to zrušil? Toto je otázka. No preto, lebo Marotová... A preto je ten stav taký, aký je, pretože ty si to zrušil. Lebo bola psychicky, že ja som psychicky týral, aby to šla, sa nezdobudila psychicky. Preto teraz vôbec vyká. Preto nemá matrika. Však je... Vy, vám pasuje všetko, víte? Počuj, vy ste intrigáni. Vy ste intrigáni, ani pár nemáte. Matrikárky. Vy ste intrigáni, až to toho... Máme dve matrikárky. Čo? Intriguje to... Máme dve. Ja som povedal, Škole, keby bola Alena odišla tedy, ako bolo avizované, že dala výpoveď ku koncu januára, toto klidne mohla robiť. Matrika. Matrika. No však ty si unapadová, Hepon, tvoj šéf. Lebo ona neodišla 30. januára. A kam išla? Kde bola? Keď tu nebola na úrade, tak kde bola potom? Tam tady. Tak ja som vás našiel do vyšetia matrika. Papa, vy ste jak si stíhali. A čo môže, prečo mi nemôže? A čo tam je tajnosť? A čo on to povedal? Ja sa pýtam, či to je tajnosť. A čo zajtra to potrebuje? Ale však zajtra to je poradnička, nech hľadne si vyťahám to niečo. On to bude teraz hľadať, tam krásne tie výpovede.
Čo zajtra dojdete... Ste minulátni za to, že nemajú matikáru. Tuto stačí rokovať. Nie je za to. Ty si dva, ja vám si minulátny. Pán Husa. Čo je to nejaký problém? Ty 75. roku za to zrušia matrika, presne. 55 rokov tu trvalo. Poďakuj sa starostovi. Tebe! Nie, starostovi. Tebe! Starostovi. Tebe, jestli dávam, môj poďakuj, nie to majú prvé poču. Ja by som prísiel orto. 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 Oči, druhá pána, čo tedy toto spraví? Však vy prevate to. Ja sa krotím. Ja mám tiež silný hlas, dobrý hlasový tón mám, môžem tiež vypustiť hlas, nemám to nič. Pán Husár, ale ja to, že si takúto vec nevedem, keď ste dali štvorátke práce, že porušil mi pani Mihoc Blšťáková porušila všetko, ja to, čo tých zákon, si hra za ja to si to nevedem. Ja ti než dali za pravdu. Fú, ti nedávam za pravdu, čo píšeš. Od NKU, cez vládny javy, inšpektor. Nie, ti dávam za pravdu. Už si sa mohol poučiť. Ty, čo odvádzaš na daná štátu, tých penázy je málo, čo si odvádzaš za to, čo zabezpečuješ, čo na tých sprostosti, čo preverujú, všetko, čo ti dá, ich zatažuješ. Sám dobre vieš, že tu nerobí to matrič. Posielať premiérku v Odnesku Mirode moje právo a ja ho využívam a budem ho využívať. Len aj tam píšeš klamstva, keď dvojka je z toho vládneho atitu. Takýto balík mi ukázva, toto napísal pán Husár vládny. On tam nepoznal. Klásla hovorí, starosta udajteho, tam je napísané, že sú miliány, milióny z premiérmi aj zálemu. Ty, intriga, intriguješ, kvôli intriguješ. Ty si tak zlý človek, rozumiem ma, ty keď ráno zapoľaš do zrkala, ty musí byť zle z teba, že sa tam pozrieš. Tak si zlý človek, ani šťastný nebudem v živote. Si není šťastný, môžem mať prenať zvuk, ani v živote šťastný nebudeš. Je tak, ktorý sú nešťastný. Nehnevaj sa, klameš taký klamár pastuchové živote, nechodne po tejto zemi. Taký klamár sa. Môžem ti k tomu niečo povedať? Môžem mi povedať. Dobre, tak ti poviem. Ja tu argumentujem proti vedeniu úradu, proti spôsobom, ktoré sa tu vládnu už vyše dvoch rokov. Dokonca vyše troch rokov. Na moje argumenty, protiargumenty neboli žiadny, len forca to odznieva, ja som klamár, ja som hajzel a tak ďalej a tak ďalej. Nie. A si klamár? Však čo si písal na NKU, Landňavík, verejne obstarovaný, šali čo si vypísal? Však ty nikdy nezá pravdu. Tak aj pánovi, keď začalo sa na škúrke, on Bucmanka opísala táto, čo je to, čo ľudia sa volá, že vôbec nič neporučila. A stále len vyvolávate, špiníte, inšie nerobíte. A toto čítajú o mne, ja volá ako vagabundovi, párne, na celom svete. Zle mi sme ich minule, som sa sledoval. Čo tam máte, hovorí, kto to je vypisujú? Rekla, keď si toho človeka vie, tak si na nich zapračíš. Čo tam vypisuje? Ty nepôsobíš moc šťastným dojmom, hovoríš, že on je šťastný. Nie, lebo je taký človek, ja boj sa, ale ešte ty budeš. Moje vyčaské niekto ubližuje, vieš? Ubližuje, surovec, si tak surový, Štefan, tak si surový človek, mám by sa na tým zamyslieť. Blížiš rodine, tým posudzujú celú rodinu, teba rozjíma. Potrandikovaču, po komunálnej voľe, počíme, pôjdeme. A keď si taký spravodlivý, keď si toľko ľudí získa pastuchové, pôjdeme a uvidíme, komu dajú hlasy. Čo do komunálnej voľe, novembri sú. Tá vyzýva. Keď si tak veríš, čo si tak správe pre obec pastuchov. Všetci tam majú plné zuby, vačinu, pár verných, čo tam máš okolo seba. Tvoju výzvu zvážim. Počo? Tvoju výzvu zvážim. Ja nerozumiem. Tvoju výzvu zvážim. Však si bol postrelenec, bol si tam jednu schôdzu s životíkou, tá zdúbka, mohol si dirigovať celú obec. Na čo si zdúbka? Marian Vinecikovať, toto už je ovo. A však jasné, a čo? Však ste to mohli dirigovať, on by tu bol len figurka, čo by ste mohli schváliť, to je. A čo ste zdúbkali? Mohli ste dirigovať celú dirigu, nikto by ho nepokovali. Len to ste povedali, tá matrika z predných odešla na menu. Predný. A chodí na psychiatrovi, aby si vedel. Tak ste ho dovidli. Však aj ona, že chodila si hovoriť. No však ja som prišiel, to vypráva o doktorke. Ja ste raz nagrebol. Ale to svedčí o tom, že to vidí všetko v poriadku. Keď bolo všetko v poriadku, tak sa usmeje a každá na to. A ty sa čo neusmívaš? Pracovničky jedna za druhú chodila na psychiatrovi. Ale dá, prečnať, prečnať. Pozri si záznamy späť. Pravo na čej činnosti rodina. Toto bolo... Čo sme tam mali? No, teda. Raz dokonaný nie. No právo je tečka ešte. No počkajte, tam sme dokonili ten bod, ktorý sme my žiadali. Ja dočkaj, to je ten, a to je tá, čo dáme? Ja o zadaných projektoch. No projekty sme dávali ani jeden, čo od poslov zastupiteľa sa si to žiadal, ani jeden projekt sme dávali. Sme aj z
Ty myslím na tie fondy, čo sú z elektronických fondov, čo tam potom myslí? Áno. Áno. No, my sme to zaj s projektantmi vyprávali, pohľa kedy koncom mája sme sa k tomu dostali a tam je termín do 20. do 31.8. Áno, na faktúry. Na faktúry, faktúry, do 20. Na podávanie faktúr, ale žiadosť o podporu musí dať skôr. Však to hovorím. A to sme hovorili, že to sa nedá nejako spraviť, keď musíme mať stavebné povolenie, výberové všetko, koľko naše spôsobíme, to sa nedá z tých. To my všetko máme na túto strechu. To my všetko máme. Však na to máme. Kde treba podať žiadosť? Tam treba podať žiadosť, vypísať čiliaké, ja som tam volal, ja viem, tam mi povedala čo. Tam sú formuláre, ktoré treba vypísať. Formuláre ešte povedala, že ak to nebudete vedieť, zavolajte, tam je telefónne číslo na jednu babu, že vám to pomôže. A ja som jej povedal, čo sa tu jedná, že sme to začali robiť, že kedy. Hovorí tak asi 2-3 týždne dozadu, ona hovorí, že tak to poriadku, to spadá od 1. mája. A potom teda je tu termín do 31.8. faktúry, ale počkať neviem, dokedy sa žiadosť musí podávať. Tá je skôr. Mám dojem do 36., ale môžem sa mýliť. Neviem, či 7. Štát nejak, tuším, 30. A to je žiadosť, to není projekt ako tak. Ale jednoznačne, je tam rozšírený ten, tu je všetko, že... To sú formuláre, ktoré treba vyplniť a od toho, není treba... Tieto aktivity sa zateplenie obvodových stien, plášťových budov, zastrešenie a takéto veci, výmena okien, všetko... Ale tam dávajú aj, že úspora tých energií, ako tak... A tieto projekty to nerieši? Ja som presne povedal, ja som jej povedal, že robíme na kultúrnom dome strechu, ona povedala, áno, aj toto spadá do toho. Treba to tam... Leže, rozumiem, tie energie, to projekty není vypočítať, dobre, ja tá zavolám. Máš na číslo? Potom, Vladi, máš povedať, že môžeme aj na tej škôlke, tie okna sa idú meniť, aj to mi do toho spadalo potom. Samozrejme, že áno. Samozrejme, že áno. Jedná sa... Nič iné. Jedná sa o... Ja to mám vytlačené na tej, ja tam mám. A dokonca prefinancujú celý objem, to znamená, do obec by dostal 74 tisíc eur. Do 200 tisíc faktúry. Áno, som to tak. A sú tam na školy, školky, kultúrne domy. Potom si je navrát, aby ste dohli a zmiňal to by sa želo skúpať. Aj za teplovanie, zastrešenie, aj to je tiež úspora, áno. Môžeme sa pokúsiť rozmiť, ma teraz pracujeme do voľa, ako zavoláme tam, nám pošlo voľačov a čo tam. Dobre, toto som len stále treba. Tie formuláre sú na internete, treba sa na to kliknúť. Formuláre sú tam, treba to poslať. A tam ona mi povedala, že teda, ak nebudete mať problém s vyplnením tých formulárov, tak stačí tam zavolať nejaké meno, ktoré už som. Treba sa pokúsiť o to, že a by som zaplatil. A potom teraz neohováram, je to že by sa to, že by sa to podalo, dobre. A mohla by som ešte, aké sme pri projektoch, my sme sa niekedy február, marec zapojili do takého projektu digitálne vzdelávanie. A dneska nám bola doručená technika, jedna tabuláta interaktívna do ďalšej triedy, aj k tomu router, počítač, notebook a 20 tabletov, takže ako... Neviem, či ste to počuli v televízii, boli také všelaké výkavky na to, takže... To je o to, čo ja hovorím stále, že treba sa uchádzať, treba sa snažiť. Takže škola má... Gratulujem, to je výborný výsledok. Škoda, že neodchádzate. Tak si to myslím, nie? Ja som povedal, gratulujem, to je výborný výsledok. Dobre. Tak tomto, ja si je to vyzistím a teda zavolám... Som to celé nevytlačil, takže... Dobre, je to mám aj ja vytlačené, je to mám vytlačené aj ja. Dobre. A ten termín, že dokedy sa to... Dokonca augusta sú faktúry, pani inžinierka. Nie, faktúry. Žiadosť treba skôr. Faktúry sa môžu, a práce sa musia ukončiť do konca augusta. Tekol dáno, do konca augusta. No, čak, ale žiadosť nie, pani inžinierka. Dobre, faktúry. Dobre, bereme na vedomie správu o vytlačenej činnosti v obci Pastuchov. A červeno ešte chcem povedať, že to sa mohlo klidne, lebo toto už funguje od 30. apríla. Tak keby sa to bolo sledovalo klidne, aj na obchode treba stretnúť. A však v marci som o tom hovoril. Aj na školke budeme potrebovať tam zateka, takže... Tam treba sledovať takéto izvy, a toto je len jedna. Jedna z nich. Tam je len projekt, rozumiem, a celé Česko projekty potrebujú na to. A im boli, pozrieš? Nepotrebuješ projekty. Toto je žiadosť o podporu starosta, to je niečo iné.
Ale projekt potrebuješ na to. Potrebuješ projekt, čo kam ti to dali potom, nie? Ale, Marian, žiadosť, to je vec, ktorá je riešená formulárne. Tam napíšeš, že ty formulárne údaje, všetko toto, číslo projektu a je to. Čo číslo projektu? Tak si myšiel. Treba si otvoriť ten formulár podľa toho postupu. A určite, keď si otvoriť projekt, ja tam už ja stavne povolený, rozumieš? Tak dobrá, čo sa týka napríklad vymenia, keď tak to nepotrebuješ. Áno, nepotrebuješ. Jaké veci tam potrebuješ? Nepotrebuješ tomu. Treba si otvoriť ten formulár podľa toho postupu. Na čo potrebuješ? Čo tam potrebuješ? Aké projekty? Ideš vymenia rovný, tam nepotrebuješ. Ja, keby to bolo ešte možné, tak aj tam sa môžu do vymenia, to bolo to treba, uvažujú však. Baj zatepiť, však asi zatepiť, za tú dobu sa daj zatepiť. A do určite máme, že peniazy na Eurofunde teraz je dosť, takže treba čiapiť. Však to je poriadku, to je. No. Konečne sa trošku aj dobrý vlačil. A tak veď, ja som o tom hovoril už aj Marci Marian. Keď som vypočutý nebol. Dobre. Berem na vedomie spravíme sa činnosti v obci a to berem a hento. A zavedzujeme starostu. Nech to zistí, o koľko ty to bude. A však to je samozrejme, na čo bude zavedzovať čak, že? On čo by podať žiadosť, nie? Že... Tak, aby to teda podať žiadosť, čo robilo, nie? Že zase to tu len... Tak vidí, ako, to sú všetko roboty, kamer, dali, že... Dobre, čo však, však na to sme tu, nie? Však teda, však, aby sa dostali peniaze... Tak... Však jasné, rozumíš ma to. Však to, ja to prvá razie, že sú škoda. Na druhej strane, keď tam strechu máme zaplatiť 60 tisíc eur, alebo by sme dostali 60 tisíc eur štátu, tak prečo nie? Však pokusí sa môže, nazvanične. Dobre, do, na to bere na vedomie o tej správo činnosti. Do, dobre, ďakujem. Dobre, a kde mali to ríš? A keď ešte je ja by som mal dojúkať, môžem? Dobre, ja by som sa opýtal pánom poslancov minulý deň, odvolávajúc sa na ten zákon, ktorý som už spomínal. Pán poslanec Zuzský, no. Ja by som veľmi rád počul o vašej činnosti zastupiteľstve a o činnosti zastupiteľstva za minulý rok. Nemám čo dodať tomu. Nebude byť, že... Prečo? Zo zákona ste povinni informovať. Dobre. Tak to pošlo. No, snažím sa dochádať na schod, na každú schodu, ktorá mi dovolí 20 časov. Takže ja si myslím, že to je nejaký skôr... nejaký poradný orgán, ja dočísiel, ťažko mi niečo rozhodne, nemám na to lešené, na to školy a čo možné, to pomôže. Ja tiež nemám, ja nebudem nejako vykazovať nejaký nechcetý orgán, nejaký konia, aby som vám vyslal, čo som prečo odbudil. Ale ja sa na to zapojím. Ja sa na to zapojím. Čítame, že za 4 roky v slovenskom parlamente, ani raz nevystúpi, nič ťa nepodí, rozumíš ma? V slovenskom parlamente. Za 100 tisícový plat. Ja neviem, či to ja neviem. Teda, ako oni zistúvali to vôbec za to parlamente slovenskom, že za 4 roky ani raz nevystúpil, ničo sa ne... A to sa dopýta, že čo robí. A ty tu ješ vyšetrovať nejak Polák nehodí. A čo ty máš právo sa im vypýtovať? Keď chceš, poviem, keď sa ty nepovíš. Opýtať sa môžeš. Pani kontrolka, mám právo sa dopýtať? Opýtať sa môže, ale čo ty robí, kde odpoli, alebo nie. Kľudne sa o ich môžete opýtať. A či ja môžeš sa vedieť? A kontrolka zo zákona, musia mi odpovedať? A nebo sa čo? Zákon, kde som zriadený. No, ja ti odpoviem. Ja tak nikomu tu neobližím, ak ty ubližuješ, ja každým pomôžem. Ken Bože, a moje sila. Ja som sa pýtal na zastupiteľstva, čo bolo na zastupiteľstvách a na tvoju činnosť v rámci poslanectva. Keď sa jedná o tieto veci, keď starosta povie, treba toto, ideme. A hotovo. A tie konkrétne, čo ja budem robiť, to tebe ja na moc večer ja nebudem. Rodičený môj spovedník, ani farár, nič. Ja som len... Ty si obyčajná, ale nula teraz momentálne a hotovo. Ja som len volič a zákon má opravdu sa ťa pýtať ako poslanca. Ja som tebe, keď si išiel za poslancové zoťa, osobné zoci sa ťa vážil, ale vieš čo, ja si bol taký veľký, tak si klesol. Ani povedz všetky nesáš. S tými prostosťami, čo si písal. A hlavne na mňa. Čo ma to uradilo. Dobre. No čo? No, ja som skončil.
Dobre. Všetko. Tá istá otázka na teba. Nech nerozprávna. Marian. Čo chceš do mňa počiť? Keď ti vaše pojme, keď ti aj tak vaše pojme, tak pojde, to nie je pravda, takže... No to je nič pravdy, len on má pravdu, ktorý nemá, to je normálne. Víš, koľko tu človek strávi len na tých výberových konaniach? Koľko tu strávi času? Teraz 6 dní, 5 rád... A povieš mi, na ktorých výberových konaniach si bol a čo si tam robil? Prosím? Povieš mi, na ktorých výberových konaniach si bol a čo si tam robil? Keď si to spomenul? Čo to robil? Jako všetko, čo pán Vigo? Však tam bol aj ale na všetko, však my sa museli poučení naučiť, všetko. Dobre, skončil si pán Vigo. No, pán Vigo. Ja sa nemám čím veľce chváliť, pretože ja mám viac neúspechov ako úspechov. Lebo... Čo si považuje za neúspech? Za neúspech? To neúspech je ten, že som síce návrhol, presadil som, že sa ide robiť normálna stránka, ktorá, kde sa budú informovať ľudia o dianí v obci a tak ďalej, ale neúspech je, že zatiaľ nie je realizovaná. Potom bude lepšia, či sa ešte robíš? No musí byť pán starosta, lebo ja to mám v pláne kontrolnej činnosti. Na druhej strane, z môjho podnetu sa schválil príspevok pre novorodencov, s tým sa môžem pochváliť napríklad. Musím sa zasa hanbiť, že mi neprešiel návrh na zjemnené dane pre ZTP. Lebo inde to funguje u nás. Aj to nie predochodce, ja bude dochodca, tak potrebujem predochodce. Čo iné? Však neúspechovc. Navrhoval som v škole, aby sa tam spravil ten prísrešok. Zamietlo sa to. Neúspech. Neúspech. Neodvoral si kontrolorku. Počuj. To neberiem ako neúspech. Pálo. To je niečo pravde. Tam, čo na tú kontrolorku odvolaný, to spôrne môže to musia všetko písať, to všetko zivolať. Čo na odvolanie? No poďme. Kontrolorky obci, čo tak dalo za pane. Nemáš pravdu, ale ja to nechám. Ja si myslím, dobre, môžeme to ukončiť. Ďakujem všetkým. Pane Rejaka, ešte raz vám ďakujem za všetko, čo ste pre obec robili pre školu. Nech sa na novej škole dobre darí. Budete v samotnom centre Prahy. Dobre, si spomeňte na nás dobrom. Na bateri.